Ahojte, ja som Zuzka Matúšová z projektu Home Reset alebo Live Reset. My sme už teraz vo vnútri domu. Janči je veľmi nešťastný z toho, že Martin Kesek, ktorý nám tu do obeda lektoroval, už odišiel. Takže musí rozprávať on niečo na kameru, teda niečo konkrétne, čo robíme ďalej na našej svojpomocnej stavbe mobilného domu. Takže bolo to utrpenie prehovoriť ho, ale poviem vám niečo viac k tomu. Takže, Janči, prosím ťa, my už sme došli do stavu, že ideme uzatvárať steny tohto mobilného domu. Mohol by si nám povedať, naposledy, keď to videli ľudia vo našich vlogoch alebo v tých našich videách, tak videli tú stĺpikovú konštrukciu domu. Potom tam bola poistná izolácia. Zvonku poistná izolácia, to je tá čierna izolácia. A znútra teraz vidíte zase, teda nie izolácia, ale čierna fólia. Znútra je teraz vlastne táto fólia, ktorá nám už vlastne neprepúšťa pary. A za ňou sa nachádza tepelná izolácia, ktorá je vlastne výplňová izolácia medzi tými stĺpikmi. Vlastne tu na tejto stene to ešte môžete vidieť, kde je to nezakryté. To znamená, že toto sú tie stĺpiky, medzi ktoré sme vložili tepelnú izoláciu. A teraz sme to, máme tam nejaké plačúce dieťa vonku, a teraz sme to vlastne prelepili touto fóliou, ktorou robíme vzduchotesnosť konštrukcie, a budeme to zakrývať týmito doskami. V tomto prípade sme použili Rigistabil dosky, ktoré vlastne už nám, okrem toho, že vlastne robia tú funkciu zavetrenia, tak vlastne budú už aj pohľadové, to znamená, je to finálna vrstva, to znamená, po impregnácii sa to môže natrieť farbou. Super. Takže ak máme túto pohľadovú stenu, ktorá už bude končiť, je finálna, ale máme zároveň steny, kde pôjde elektrika, vodovodná alebo elektrická inštalácia, tak čo bude potom ďalej nasledovať na túto Rigistabil dosku? To si natočíme, to budeme zase robiť inštalačný predrož, kde bude ťahaná voda a presne tá elektrika, prípadne nejaké dátové vedenie, a to bude vlastne, to sa bude nachádzať za touto vrstvou, ktorá bude ešte dodatočne zase opäť zaizolovaná. Dobre, super. Takže toľko ku skladbe stien, ale my si to ešte ukážeme v nejakom ďalšom vlogu, to len aby ste vedeli, že teraz sme to takto ďalej riešili a že sme v tomto stave rozpracovanosti, a v tom ďalšom videu vidíte zase trošku viac od nás, takže sledujte našu stránku homereset.sk, facebookovú stránku homereset alebo YouTube kanál, kde strihame tie naše vlogy, aby ste vedeli čo najviac o svojej pomocnej stavbe u nás mobilného domu, drevodomu, ktorý sa snažíme urobiť čo viac ekologický, taktiež aj pre zdravie zdraviu prospešný, ako mi napovedá Janči, a tiež finančne dostupný, takže snažíme sa ísť hlavne v tej zlatej strednej ceste aj vo výbere materiálov, tak aby sme boli ešte ekologickí a ešte zdraví, ale zároveň si nemuseli kvôli tomu brať veľkú hypotéku a veľa požičiavať peňazí. Takže sledujte nás, možno sa dozviete niečo nové, nejaké nové inšpirácie alebo informácie, a my budeme potom radi, že to má zmysel. Tak majte sa zatiaľ, ahoj!